Mám pre vás tento populárny recept na green juice, alebo teda zelenú šťavu. Táto šťava je plná minerálov, vitamínov a antioxidantov a je výborná nielen na podporu trávenia, ale býva označovaná aj ako skincare v pohári. Na jej prípravu potrebuješ zelené jablko alebo pomaranč, stopkový zelér, uhorku a môžeš pridať aj kúsok zázvoru, no a pre krásnu zelenú farbu pridaj ešte špenát, čerstvú metu a petržlenú vúvňa. Ingrediencie si dôkladne odšťavíme. Ja používam tento môj korejský odšťavovač, keďže v Koreji sú v starostlivosti o zdravie a pleť znútra jednoducho vždy o niekoľko krokov popredu. No a tú oddelenú vlákninu samozrejme nevyhadzujeme, z tej si pripravíme raňajkové mafiny na slano, ale najprv si šťavu prelejeme buď do pohára alebo do takýchto menších flaštičiek a tak šťavu môžeme mať vopred pripravenú na celý týždeň. Tú oddelenú vlákninu si v miske dôkladne vymiešame s 5 až 6 vajíčkami, paprikou, cibulou, cottage sírom, koreninami a mozzarellou a mafiny potom pečieme v rúre okolo 20 minút. No a máme pripravené dokonalé raňajkové vajíčkové mafiny plné vlákniny, ktoré sú spolu so zelenou šťavou výbornou voľbou aj na vyvážené krabičkovanie.